čokoládě, dneska se ideme malovat, jej! Takže ako prvé si dáme 2 veci naraz. Tieto 2. Ja viem, není to na tvar, ale potrebujeme to. Takže ja si ako prvé dávam toto. Ja si moc dávam toho. Pretože omýmu. Jak to, že mi to nejde? Až teraz. Co? Ale čo sa stalo, že to mám tu mokré? Jemine. Dobre, dávame si toto. To vždy si dávam rýchlo, lebo to je easy. Že to nie je také ťažké. Potom. Teraz si ideme dávať moje obľúbené veci. Krémik. Ideme to do okulára. Páťa. Tohto si niekedy dávam 6 alebo 5. Ale teraz si toho dám menej, lebo ideme na cintorín. Takže to stačí málo. No. Toto takto utreme. No. A toto ostatok utreme. Ináč, potom ma uvidíte, keď už budem celá a keď už budem veľké. Dobre. Takže takto vyzerám. U vás je to troška krajšie, ale u mňa je to krajšie. A ešte keď si dám okuláre. Takže takto vyzerám s okulármi. Prepačte, že som vtedy nebola v aute, ale teraz už budem.